Bože, ja som toto tak vedel, že si to ty. Ty si také decko, že nemám slov. Vedel si, že som to ja a aj tak si prišiel. Áno, lebo som to bral ako vhodnú príležitosť sa porozprávať, Lea. A o čom? O nás. Takže je nejaké my? Áno, áno, môže byť, ak budeš akceptovať, že sme kamaráti. Áno, prepáč, ja som zabudla tie tvoje morálne zásady. Áno, tie moje morálne zásady. Bože, poď sa pozri. Ty si tínedžer. Ty vyzeráš síce staršie, ale ty si dieťa. Ja to cítim, ten rozdiel. Ale hra ťa strašne bavila, čo? A jej napriek tomu, že sa cítiš byť tak strašne dospelý. Aspoň si mohla vybrať iný záver, však sa klepeš. Tak vieš, čakala som ťa trochu skôr. Sorry. Môžeš to odčiniť. Zahrajeme sa. Lea, prestaň. Varané víno. Jeden. Ha? Jeden pohárik na zahriatie a ideme domov. OK. Len je. Ja neverím. Mám aj pre seba. Na zdravie? Na kamarátstvo. Na kamarátstvo, áno. A na zásady, ha?